Prvýkrát v histórii podcastu Reč s Petrom Magurským nevítam svojho hostia v priestoroch PMV Studia, ale je to v krásnych priestoroch Masarykovho dvora a tým hosťom je v hokejovej terminológii určite člen elitnej formácie slovenských moderátorov. Prečo nie? Však vieš o tom, že si tam. Neviem, ja mám rád svoju prácu, ale neriešim, že či som v elitnej, ne v elitnej. Baví ma to. To musíš povedať ty. Ak to hovoríš, OK, beriem to. OK, takže Marcel Forgáš. Ahojte, servus. Koľkokrát v živote sa ti toto stalo? Vieš čo, deje sa to často a ja som pátral, že prečo to tak je a videl som dvoch ľudí, ktorí sa rozprávali, že aha, tam je junior, poďme s ním dať fotku. A ten človek prišiel ku mne a hovorí, ahoj Marcel. A ja si myslím, že ľudia si myslia, že my sme Marcel a že ja som Marcel junior. Ja si myslím, že to je tak. Že takto sme to nejak odkúkali. Druhá vec je, že môže do toho vstupovať nejaký stres alebo čosi, čo nemá byť prečo, že dôvod na to nie je, ale je to tak. Ale mňa baví na tom, že ak existuje možnosť, aby si človek možno pomýlil niekoho, alebo to povedal opačne, tak toto je veľmi veľká pravdepodobnosť, že to tak bude. Lebo Adelu so Saifom si ťažko pomýliš. Druhá vec je, viem, že sa to stávalo a riešili to aj Lasica so Satinským, že keď som robil Legendy popu pred nejakými 12 rokmi alebo 10, a keď už Lasica povedal, že už som starý, ale že keď mi povedia, že už aj Julo zomrel, ale že keď mi povedia pán Satinský, to je také, že nevieš prečo, ale chápeš, že ten človek je možno v takom strese, že mu len to urobí také, že šmičk a už je to inak. OK. Dobre, pre tých, čo ten kábel ešte stále je pristúpený, tak Milan Zivníkoval. Ale asi máš aj titulky, nie? Dá sa aj čítať, či? Áno. No, v pohode. V pohode. Volajú ma aj ako junior, ale paradoxne aj ti odpoviem na tú vec, že ja existujem, pre mnohých ľudí som junior, ale paradoxne, tak ako vystupujem v rádiu, ale paradoxne v rádiu ma volajú Ju. Pretože ja som robil produkčného Adele a Saifovi, kým som začal vysielať ráno, a Adela, čo si chcela hovoriť Ju, ako junior, tak odtedy ma v rádiu volajú Ju. A toto nevie nikto. No málo kto to vie. To je interná vec. Áno. Čiže junior je navonok, ako nejaký, ja neviem, imidž alebo čosi. A súvisí to s tým, že keď som prišiel do prvého rádia, v rádiu Flash v Prešov, keď som začínal, už tam bol nejaký Miňo. Tak som bol Miňo junior alebo junior, a keď som prišiel do Fan rádia, hovorím, tak nejdem sa volať Emil alebo ja neviem, Franky, ale že budem, že junior, tak to tak zostalo. Len som medzi tým zostarol, takže toto už je celkom také, že neaktuálne. No určite si najstarší junior, akého poznám. Áno, aj k tomu ešte sa vrátime. Ale existujú ľudia, ktorí, ja mám tak akože pred môjim letopočtom a môjho letopočtu. Sú ľudia, ktorí ma vôbec nevnímajú ako juniora, ale ako Miňo. A to sú ľudia, s ktorými som tancoval vo folklórnom súbore Zemplín v Michalovciach. A ja som pre nich Miňo a pre nich je čudné, že prečo ťa volajú junior. No a teraz najstarší junior je ešte jeden starší. No daj. Emil Horvat mladší, herec. Sme sa ho pýtali v programe, ktorý som robil, že kedy prestal používať, alebo mám ja prestať používať junior. A on hovorí, že ja som prestal používať Emil Horvat mladší, keď mi prišiel prvý dôchodok z divadla. Čiže on bol najmladší junior na tejto scéne umeleckej. Aj s prvým dôchodkom. Aj s prvým dôchodkom. Ja do prvého dôchodku ešte mám ďaleko, ale už on nie je mladší, čiže prebral som to ja. Odpoveď a informácia je správna. Ale inak teraz som si s tým spojil, za mnou prišli, či som junior, pretože Medzinárodné letecké dni SIAF, to sme moderovali v trojici Janko Žgravčák, Marcel a ja. No, Janko bol vtedy mimo, bol som na pódiu s Marcelom a keď je niekto na pódiu s Marcelom, tak prišli za mnou, hej, že vy ste ten junior? A ja teraz, že čo? Tak vravím, že hej, ale že telka skresluje trošku. Masker spraví veľa. Áno. Si vďačný za to, že ťa živí moderovanie? Každé ráno, lebo ja som vyštudoval dejepis, angličtinu na Filozofickej fakulte v Prešove a môjim snom bolo byť učiteľom. A medzi tým som sa dostal, chcel som robiť vykopávky, neolit, eneolit, sme vykopávali s nebohým Marianom Výzdalom a chcel som individuálny študijný plán a nepovolili mi ho, tak ja som na truc išiel do internátneho rádia. Flash? Nie, to bolo internátne rádio.
A to je internátne rádio, ktoré sa volalo PAF, Pedagogická a filozofická. Okay. A išiel som na konkurs technika, ktorý som urobil. A druhý deň bol konkurs na moderátora, ktorý som takisto úspešne urobil a vyhral som ho. A nastúpil som, ja som bol v pondelok, my sme mali tak smeny po dňoch a nastúpil som v pondelok a o 3 mesiace na to ma to tak chytilo, že o 3 mesiace na to som bol riaditeľ internátneho rádia. Okay. A po istom čase, asi po roku a pol, 2, bol konkurs do regionálneho rádia Flash, kde hľadali nových moderátorov, pretože Marcel Forgáč z rádia Flash odišiel do Fan rádia. Si išiel na jeho miesto? A ja som v podstate išiel na jeho miesto a prijímal ma Mišo Hudák ako šéf-redaktor. A o 6-7 rokov neskôr som ja ako šéf programu bol šéfom Miša Hudáka a odchádzal som do Fan rádia, kde Marcel Forgáč odchádzal do Rock FM rádia meniť rádio Rock FM na FM rádio. Čiže som išiel, ešte stále som tam, dobre. Čiže som išiel po Marcelovi zás do Fan rádia pred 20 rokmi, to sa píše rok 24, čiže v roku 2004 som prišiel do Fan rádia a bolo to v období, keď Marcel odchádzal z Fan rádia a on chvíľu tam 3-4 roky nebol. 2004, ale však už 2002 vy ste vítali Zlatých chlapcov na námestí. Nie ja. Nebol? To bol Miňo, ale Urbaník. Aha. Takže to je, že to bolo iné. Tak tam, okay. Preto ja som nebol Miňo, lebo Miňo Urbaník v tom čase ešte so Slávom Jurkom vysielali ráno. Preto som nebol Miňo, ale som prišiel aj do Fan rádia s prezývkou s nikom Junior. Okay. Lebo ja som medzi tým v tom rádiu Flash... Teraz som normálne skompletizoval vesmír celý. Je to tam, že v rádiu Flash už chodili ľudia, ktorí ma poznali z rádia Flash a oni vedeli, že Miňo Junior, alebo Miňo, alebo Junior, alebo chodili tam na návštevu a ja keď som došiel do Fan rádia, oni hneď vedeli, že odkiaľ som a že sme sa stretli vtedy v Prešove v rádiu Flash a už tam jeden Miňo bol, tak som zostal Junior. Celkom dlhá predstavovačka, nie? Dobre, silné intro. V tomto období, 2004, dajme tomu, a sú to začiatky, áno. Dajme tomu, že mnohí by tam chceli byť, ale pre teba to boli začiatky, tá štartovacia čiara. V tom čase pochyboval si trošku o sebe a o svojom uplatnení sa? Vieš čo, na internátnom rádiu, v tom rádiu PAF sme sa hrali na rannú show Fan rádia. Čiže ja mám splnený sen. Každé ráno. A každé ráno. Ale nie je to o tom, že ja som išiel za tým snom, lebo mal som veľa kruhových objazdov, kde som aj z jedného vyšiel, vrátil som sa a mňa bavila vždy cesta za tým. A v momente, keď to bolo asi pred 12 rokmi, že teda budeme robiť ráno s Marcelom, tak to bolo, že nie koniec sna, ale začiatok, že ho idem žiť, teda definitívne. Pochybovanie, čo sa týka pochybovania v tom čase, ja som mal veľmi ťažký štart v zmysle tom, že patril som medzi najlepších moderátorov na trhu v regionálnom rádiu, ale presadiť sa vo Fan rádiu bolo náročné, lebo sa vtedy aj menil formát, aj príležitosť zrazu zoškrtali z piatka do pondelka zo pár vecí. A zostal som tam s tým, že som bol nevyužitý. A trvalo mi to možno 5-6 rokov, kým som sa dostal do toho, že išiel som vysielať a vysielal som, či už to bola hitparáda, alebo soboty, nedele rána, alebo večer, alebo potom skoro ráno pred Adelou Saifom od 5. do 7. a potom popoludne s Marcelom a nakoniec ráno. Vtedy ste vnímali Fan rádio ako takú slovenskú moderátorskú NHL? Že tam sa dostať tak... Nebolo nič kvalitnejšieho z toho pohľadu, čo som chcel robiť. To znamená, že komerčné rádio, pretože v slovenskom rozhlase bolo to Rock FM rádio, ktoré sa menilo na FM rádio, len tým svojim zameraním, že išli do menšinového žánru a poslucháča, tak to nebolo to komerčné, originálne komerčné rádio. A bolo z pohľadu mňa, podľa mňa Fan rádio v tom čase bolo, a myslím si, že aj je jedno z najkvalitnejších rádií, ktoré existuje na slovenskom trhu. A môžeme sa baviť o tom, že či to bola Dalila Mravec, Kočík, Martin Nikodým, Vlado Voštinár, Marcel Forgáč, určite som niekoho ešte medzi tým pozabudal, Didiana, Adela, Saifa, Pico, Bruno a ešte stále neprichádzame... Tak vlastne menuješ tú top Slovenska, hej, moderátorskú. A to sú ľudia, ktorí dostali DNA toho rádia a ja som sa pýtal, že v čom to celom je, že v čom tkvie gro toho Fan rádia. A Zuzana Mistríková, ktorá bola zakladateľka Fan rádia v tom čase v 92.,
tak povedala, že Fan Rádio bol posledný pozostatok feelingu a pocitu novembra 89 vo forme slobody, lebo všetko ostatné, ten slovenský rozhlas fungoval, boli tam kvalitní ľudia, to o tom potom, ale vždy bol zošnurovaný tým niečím, čo už bolo predtým, že to zdedili. A toto rádio bolo posledná taká tá sloboda, pocit slobody, ktorý človek mal. A mňa sa aj pýtajú, že ako to je, že môžete povedať všetko. Vôbec to nie je tak. My máme veľmi prísne určené mantinely a pravidlá, ale keď sú a sú široké, to je v pohode. No, ti musím normálne skočiť, lebo ja vás počúvam, v mojom podcaste toto hádam povedať môžem. Ja robím v rádiu Regina Stred ranné vysielanie, ja vám závidím, že čo si môžete dovoliť. Áno, ale je to vec, ktorá je o formáte. Keď máš rádio Regina Stred, nemôžeš robiť to, čo sa deje v takomto rádiu. A ja úplne chápem, že tie matinely sú, aké sú. Ale aj obsahovo, vieš, aj tie veci, tá služba, ktorú my ponúkame, tak má svojho poslucháča a ty, kým nevieš, kto je tvoj poslucháč, tak v podstate nevieš, čo máš vysielať. Ale keď vieš, kto je tvoj poslucháč, tak sa musíš prispôsobiť. A asi ten poslucháč je iný tvoj, ako je môj. Ale aj my máme v rámci nášho silné pravidlá, ale tie pravidlá prísne sú na to, že sloboda medzi nimi je neohroziteľná. Je to o tom, že musíš mať nabicyklované, aby si vedel, že čo si môžeš dovoliť, taká trošku autocenzúra a tak ďalej, ale tie pravidlá, ktoré, keď ich prekročíš, je problém. Je problém, ktorý je už na pokutu od šéfstva. Mali ste taký moment? No, bolo ich, ale boli to veci, ktoré boli, lebo sme chceli to dobre. Ale nevedeli sme, že to bolo nelogické z pohľadu stratégie možno rádia. Ale my sme dostali pokutu za to, že sme hovorili o tom, že Junior a Marcel máme facebookový profil a dostali sme pokutu, že používame slovo Facebook, lebo je to reklama na Facebook. Ale v tom čase nikto nevedel, že to nie je reklama na Facebook, ale mohlo sa to javiť ako reklama. Čiže toto bola takáto vec. Dobré, ale to nie je taký prehrešok, ako keby si tam vkladal možno nejaký svoj postoj k určitým veciam. Áno, sme apolitickí, akože spoločensky vnímame nejaké veci a keď si niekto robí žarty o guľatosti Zeme, tak v tých žartoch pokračujeme. Ale my vieme, a sme presvedčení, že je to žart. Niekto spúšťa teóriu plochej Zemi, tak ten zas to neberie ako žart. Ale humor vzniká na základe posunu v rámci semantického trojuholníka, posun významu, že sa posunie význam a vtedy vzniká priestor na humor. Ale keď niekto nevie, čo je trojuholník, čo je semantický trojuholník a humor, tak ťažko sa s ním debatuje. Kto bol pre teba moderátorský vzor a prečo? Bolo ich veľa a od každého som si bral čosi a skúšal som tie roličky hrať. Iba slovenský? Nie. Boli to aj svetoví. V určitom momente bol pre mňa taký vzor Pico, lebo riešil Music Files a ja som sa hral na to, že som Pico v rádiu Flash, že som hľadal informácie na serveri, ktorý sa volal Ananova, skôr ako ich on mal. Vedel som, že on má nie Fan News, ale on mal Music Files a že informáciu prichádza v popoludne okolo 14. Ja som mal informáciu o 10. Bol som skôr ako on. Hrali sme sa na Míňa Sláva a Marcela v Kokoriku. Čiže vždy to takto bolo. Dlhý čas som fungoval ako produkčný Miša Hudáka. Čiže aj jeho som videl, aký má štýl. A všimla som si moderátorov a Chris Moyles, človek, ktorý robil v BBC Radio 1 Morning Show, bol pre mňa príklad toho, že ako by to mohlo ísť. Ale mal úplne taký štýl, že dobré ráno. Presne. A to bola uveriteľnosť. A druhá vec je tie večerné vysielania, kde potrebuje človek a počúvajú mladší. To nejaký ten esprit som si vzal od Annie Mac. Annie Mac, ktorá vysielala tiež na BBC Radio 1. Čiže počúval som veľa BBC Radio 1 a boli to momenty, ktoré sa mi páčili a skúšal som ich na sebe. V niečom som sa cítil dobre, v niečom zle a potom v určitom momente som zrazu zistil, že tou skúsenosťou, že nechcem byť ani ten a zrazu som zistil, že už môžem byť ja originál. A tam ten moment toho seba uspokojenia v zmysle, že už nemusím hľadať, že už viem, že je to rukopis, tak toto je super, taký ten pocit toho upokojenia sa, že už nemusí
pušovať a píliť uši tým, že sa snaží a byť taký, že premotivovaný. No pre teba, že kuchárska terminológia, presne, keď sa chceš učiť variť, pozrieš si, ako to robí ten šéf kuchár, spravíš ten jeho recept, len potom musíš zistiť, že ešte tam ja chcem tú svoju limetku, lebo mne sa tam žiada. A zrazu si tvoríš svoj recept. Ale je to aj o tom, že teraz napríklad v slovenskej gastronomii si medzi sebou šerujú recepty a ten istý recept robí inak jeden, inak druhý, inak tretí a to je tá odchýlka, to je tá pridaná hodnota a to je autenticita? A to je to signature. Autenticitu skôr chápem tak, že sa s tebou rozprávam pocitovo, ako keby som sa rozprával s niekým, koho poznám a nie som v nejakom tom, že a teraz som veľmi múdry, robím dlhšie dlžne, ako sa majú, pretože my, umelci, to tak cítime. To je ten afekt. A čím menej toho afektu má ten moderátor, a vie tomu človeku, ja neviem, prejaviť možno emóciu v určitom momente, objať alebo vycítiť to, že na čo myslí, tak vtedy je to také, že autentické. Čo ti vie vadiť, alebo teda po slovensky prekážať na moderátoroch? Neviem, či ja som moderátorská polícia, že či mám právo ja hodnotiť niekoho, že aký je moderátor. Z dvoch hľadisk. Jedna je, že som moderátor a samého mňa môžu súdiť a tým pádom nebudem mudrovať, pretože ak to sám nejak nesplňam, tak pre niekoho, tak nemá zmysel, aby som ja vôbec niekoho hodnotil. Myslím si, že prekáža mi na moderátoroch, ale odpoviem na otázku, keď nepočúvajú respondenta a skôr chcú vyjadriť svoju vlastnú myšlienku a používajú respondenta, hostia na to, aby mohli prezentovať svoje názory. Lebo pre mňa moderovanie nie je, že sledujte, ako moderujem, takto ja moderujem, ale pre mňa je to často o tom, že sa chcem spýtať aj tu dnes na Masarykovom dvore som sa pýtal, čo chceme tým ľuďom povedať. Alebo keď mám nejakú firmu, čo chcete tým ľuďom povedať? Že sme killeri a sme najlepší, alebo bol to ťažký rok, ale postaráme sa o vás, alebo ľudia robte, lebo keď nebudete robiť, je problém. A chcete ich pochváliť, chcete ich motivovať. A to sa pýtam šéfov, zadávateľov, ktorí majú príhovor k tým zamestnancom. Chcete stmeliť ten kolektív? Chcete im niečo odkázať? Alebo... A toto je pre mňa viac ako to, že sledujte, ako ja moderujem. Ja ako moderátor som najmenej podstatný človek, aj keď môžem toho veľa pokaziť, keď robím opak, ako ten klient možno chce, alebo situácia si vyžaduje. Čiže v prvom rade máš byť perfektným hlasom objednávateľa a ľudí, ktorí sú tam. A keď ten moderátor neprekáža, že to tak nejako ľahko prebehlo, tak vlastne je to dobré. Je to dobré. Je to dobré s tým, že ten človek by mal mať ale nejaký zážitok. A na to potrebuješ nejaké metódy a nejakú formu, aby si to ľudia zapamätali. To znamená, že snažíš sa vytvoriť pozitívnu pamäťovú stopu, ku ktorej sa budú vracať tak, aby pre nich to bol vydarený večer. Ak v tej pamäťovej stope si aj ty formou humoru alebo blisneš sa tým, že vieš, ako má prísť dáma alebo vecou, alebo možno nejakou, povedzme, že múdrosťou, ktorá sa hodí, nehovorím o múdrosti, ale o nejakej pravde, ktorá sa hodí, že vycítiš to z tých ľudí a ľudia si to zapamätajú, super. Lebo nie je to o tom, že skončí event tým, že predseda predstavenstva, moderátor sa opijú a povedia nenormálna party, až sme grcali. Není to celkom môj štýl, ja si závery pamätám a šoferujem domov po eventoch. Bez akej zručnosti sa nikdy nestaneš moderátorom? Malo by to byť. Rozmýšľal som nad tým, lebo sa pýtajú ľudia, že ako sa stať dobrým moderátorom. Nie je to o tom, že človek chodí na mass-mediálku alebo že je herec, ale je to skôr o tom, že tá zručnosť by mala byť. Nemusíš mať dnes už ani prehľad. Ty len musíš byť zorientovaný, že keď ti poviem, že čumulang má, tak vieš, že to nie je jedlo, ale že to je pohorie. A nemusíš vedieť, či má 8350, 8600, 7200 metrov nad morom ten Mount Everest. Čiže všeobecný prehľad. Ne? Čiže musíš mať všeobecný prehľad. Ale ten všeobecný prehľad nemusíš mať, že všetko vedieť, encyklopedicky, ale vedieť, kde to približne hádať. Aby si vedel reagovať na situáciu. Áno, pretože tá uveriteľnosť je aj v tom, že nie som dokonalý a nemôžem vedieť všetko.
Navyše je to zbytočné. Veci, ktoré si viem dohľadať, sú zbytočné. Dôležité je vedieť, kde hľadať a keď to nájdeš, zhodnotiť ten zdroj. To je tá heuristika a heuristika je kritika prameňov. To znamená, že či je to tak a či to môže byť. A či to slúži na pobavenie, alebo tá informácia môže skresliť názor niekoho iného. Čiže načasovanie, prehľad a reakcia. Tá reakcia nemusí byť ultra rýchla, ale musí byť presná. Tá presnosť sa dáva, z časti prichádza s rýchlosťou, ale to zase sú veci, ktoré môžeš a nemusíš reagovať. Asi aj so skúsenosťou. Áno, ale je to o tom, že ja mám za sebou viac ako 40 prenosov legendy popu, ktoré sú live prenosy a medzi tým som dal možno ešte nejakých 10-20 ďalších live prenosov, ktoré ťa naučia, keď máš 7 minút, ti povie režisér, ak ma počuješ, pokýv hlavou, vypadol mi svetelný pult, o 7 minút sa ozvem. A vieš, že za 7 minút máš urobiť to tak, aby si to divák nevšimol. Potom to povie Marcelovi vo finále Československo má talent. A ty 7 minút urobíš tak, že si to nikto nevšimne, iba režisér a ľudia, ktorí čakajú na tvoj pokyn, že sa mali ostrihnúť pred 7 minútami. Ale oni už vedia, že je problém a ty to celé robíš týmto spôsobom. A to znamená, že nekomentuješ teraz, čo sa deje v štúdiu alebo na pódiu. Tak mi spadol mikrofón. Keď spadne, počkáš si a povieš, nešikovný moderátor, ale musím tu byť, lebo dnes máme ešte pre vás tombolu napríklad. Hej? Čiže nekomentuješ, čo sa deje. A toto som si všimol vlastne teraz záverečný vstup, keď si robil. A Ľuba Herka, hej, si volal na pódiu, videl si, že ešte tam nie je, tak treba poďakovať partnerom tých a tých. Ako si poďakoval, tak už tam bol. A to je to, že máš ten skill, že OK, tak teraz mám priestor, ktorý potrebujem vyplniť. To je rádio a to sú live prenosy v telke. Aha. Lebo tam si pripravený a iba keď si pripravený, že vieš v priestore, kde si, môžeš improvizovať tak, aby to vyzeralo prirodzene. Ale dovtedy musíš byť kurník nachystaný, asi istý v kramflekoch, že to dáš, že ten Ľubo príde. Ak nepríde, tak vieš, ako to ukončiť, ale musíš si byť istý v niektorých momentoch. Čiže rádio a živé vysielanie je pre teba najlepší tréning aj na moderovanie eventov. Je to trošku sebavedomé by to bolo, keby som povedal, že živý prenos v televízii je tréning, ale áno. Je to škola, je to brutálna škola. Je to aj o tom, že napríklad ja som robil v Teleráne a bolo to o tom, že som musel vnímať priestor, kto kde je, ako to je na krátkom priestore sa opýtať vec. Robil som deň otvorených dverí s tým, že otvorili dvere v Markíze. Na pódiu som bol už o 7:30 ráno. Boli tam ľudia pod pódium a kričali na mňa, že chcú Rozborila. Tak som musel povedať, vy fakt máte pocit, že Vilo Rozboril, hviezda tejto televízie, príde ráno 7:30, tu k prvým sa bude prihovárať? Buď budete so mnou spolupracovať, alebo neprežijeme. A to bolo na pódiu. A tí ľudia boli takí, že v momente, keď som vyšiel o 14:30, už robili to, čo som chcel, lebo už sme boli kamoši. Lebo som mi to vysvetlil, že to neprišiel som ja moderovať, sledujte, ako moderujem, ale že ideme prežiť ten čas, kým bude niečo. Sme na jednej lodi. A teraz pre mňa vrchol a také momentum, bolo to v období Šeherezády, filmového seriálu, kedy ona prišla na Slovensko, na DOD. A pre mňa to bolo taký najsmutnejší moment moderovania, keď som ten dáv už ovládal a riešili sa rôzne veci, že v živom vstupe nám Katka Knechtová nemala gitaru a rozprávala sa so mnou a moja žena bola produkčná a len som povedal, že ukázal som, že gitaru a že musí odísť a musela odísť Katka a ja som musel robiť rozhovor, lebo jedna vec sa deje na pódiu, jedna pre telku. A my sme boli v živom vstupe a mal som minútu na to, aby Kata došla na pódium, pichla si gitaru a hrala. Čo si neuvedomili zas iní, ktorí ju poslali z réžie. No a ja som s tým, čiže také sme zachránili. Ja som tých ľudí mal úplne vybabraných a v momente, keď to bol strop a už to malo prísť teraz také, že zadozučinenie, tak vtedy som kľúče od celej tej atmosféry, ktorú som uvaril, odozdal Zlatici a Patrikovi a oni boli za odposluchmi a kričali Markíza, Šeherezada a pre mňa to bolo, že vtedy strašne nefér. Strašne nefér, pretože išiel by som medzi tých ľudí dopredu. Chcel by som byť ich reakciu, nie že podojiť emóciu, ale udržať, aby si ju spájali. No oni, prišla Šeherezáda, ľudia sa zbláznili a tam som pochopil dve veci. Kde je moje miesto, ak nie som hviezda ako Zlatica a Patrik, čiže no-go zóna pre mňa, lebo mňa nepoznali.
z Telerána a nepatril som tam a mali tam byť tie hlavné hviezdy. A druhá je možno si dávať pozor, že nevyvariť sa pre iných, ale nechať si možno niečo pre seba. Lebo ja som tú atmosféru urobil a mal som z nej, že len smutok, lebo som sedel na schodoch a bolo mi do plaču. Fúha. Lebo to bol taký moment pre mňa, že aha, okej. Ale to je len o tom, že mi bolo jasne povedané, že kde je moje miesto. A možno potrebuješ zažiť aj také momenty. Aby si neľutujem to. V tom momente bolo zlé, že som bol sklamaný. Nemal som byť sklamaný, pretože ja som to robil nie pre seba. Robil som to pre televíziu a preto, aby kolegovci, ktoré sú hviezdy tejto televízie, mali na to právo, mohli si to vybrať a v podstate im ide smotana. A tam som prestal definitívne riešiť svoje ego. To znamená, že každé ráno poďakujem za to, čo mám a svoje ego splachujem pri rannom scrollingu a nepoužívam ho. Posledné 3, jedno alebo druhé. Moderovať v rádiu alebo v televízii? Rádio je pre mňa úplne v pohode. Telka je pridaná hodnota, niečo, s čím som ja nerátal, pretože slovenské televízie sa svojho času rozhodli, že v televíziách budú pracovať pekní ľudia. A nie som v kategórii pekný človek na prvý pohľad. To znamená, že očakávajú od chlapa, aby bol oholený, aby mal súmernú tvár, mal rovné zuby a bol príjemný na pohľad. To, že zo mňa možno trčí nejaká človečina a uveriteľnosť, je možno po dobe superlatívov, dokonalých ľudí, krásnych, možno príjemné niektorým, ale ten taký feší, ktorý je v telke, to ja nie som a nikdy som nemal ambíciu ísť do toho, len som robil veci, ktoré ma bavili a na ktorý mi dali priestor. Máš väčší priestor na autenticitu v rádiu? Jasné. Okay. Rádio je live. Áno. Okay. Telka je taká, že v telke musím plniť úlohu, keď som robil napríklad s Jakubom Prachařem, robil som Take Me Out, tak moja úloha bola držať to dramaturgicky a v momente, keď Kubo bol tam na to, aby robil žartiky, ulietaval a srandičky a zábavu, tak v momente, keď sme sa potrebovali dostať ďalej, aby som ja vedel vycúvať a posunúť sa ďalej. Ale sme mali úplne férový vzťah s tým Kubom a povedali sme si, že on nemal rád veci a zle sa cítil ako moderátor, skôr ako zabávač a on bol ten, ktorý to skúšal a my sme si povedali, že ako to bude a vedel, že ho nepotopím, vedel som, že on mňa nepotopí, že sa počúvame a to bolo super, lebo sme sa vedeli posunúť ďalej, vyparkovať pekne, krásne, elegantne, aby sa to lepšie strihlo a aby nebol s tým problém. Nahral si normálne na ďalšiu otázku. Fakt? Lebo toto som chcel, že moderovať do konca života už len sám, alebo už len vo dvojici? V dvojici je to zaujímavejšie, pretože ten človek môže rozohrať hru v tom moderovaní, ale tú hru nie preto, aby to bola hra alebo manipulácia, ale aby z toho vznikol príjemný zážitok. To znamená, že aj keď robíš nejaký humor, tak potrebuješ, ako by som to povedal, Wimbledon nevyhráš, keď si budeš ťukať raketou o stenu. Vráti sa ti loptička, máš pocit, že hráš tenis. Ale mal si už dvojicu, kde si ťukal raketou o stenu. Ale v dvojici si ťukáš, máš sparinga. No a ja som mal Kristínu Tormovú, som mal Marcel Forgáč, Jakub Prachař, Ďuro Bača teraz je dvojica. A aj na moderovačkách je to tak, že existujú, že moderujem s Bárskym vo dvojici. Ale pre mňa je to, nemám pocit, že solo je to lepšie. Aha. Ale ak si viem predstaviť seba solo v rádiu, nie v rannej show. A ak áno, nie týmto systémom, ktorý je teraz. Že keď chýba Marcel, som solo. Ale za iných okolností v inej dramaturgii. Ale rozhovor, respektíve sparring partner moderátorský s Adelo sa mi fantasticky robilo. Vrchol pre mňa rádio je 3 dní pandémie, kedy my boli 3 dní sme vysielali rannú show. Pre mňa je to vrchol rádiového vysielania, nič viac lepšie mať nebudem. So Saifom som moderoval, s Bárskym som moderoval, ale vôbec mi to neprekážalo, lebo nepotreboval som ja sa pechoriť, že som lepší, alebo porovnávať a ísť do konfrontácie. A keď niekto chcel, aby, že na úkor mňa, tak je to jeho vysvedčenie, nie moje, ja nepotrebujem riešiť. Ale pre tento prístup tvoj sa podľa mňa ľuďom s tebou veľmi dobre moderuje.
Dúfam, ale nie je to o tom, že som matka Teresa moderátorov, vieš, alebo... Spýtame sa iných. Jedna z odpovedí a druhá je, že je to o základe a to je rešpekt. A ja mám rešpekt aj voči tebe, keď sa so mnou rozprávaš, že to je o tom, že aj ťa počúvam, aj ti chcem vysvetliť a povedať veci, ako to vnímam a chápem. A nie je to preto, že ja mudrujem, ale preto, že si vážim tie otázky, ktoré máš nachystané a pripravené. Takže tak. Ďakujem. Ja tiež. Kto je najlepší slovenský moderátor a prečo je to Adela? Hovoril som, že svojim vnúčatám budem hovoriť, že detko robil moderátora, alebo hral sa na moderátora, alebo moderoval v období, keď moderovala Adela. Až tak? Je to tak, že nič iné si pamätať podľa mňa nebudeme. A že Adela bude pre mňa je najväčší životný úspech z pohľadu merateľnosti nejakej popularity. To, že na Otovi vyhrala Adela moderátorku a číslo 2 som bol ja. To bolo v 2015-16, neviem. Ale to je vec, ktorú už nepotrebujem nikdy nič riešiť, lebo som videl, že tí ľudia to videli, vedeli a okolnosti. Nie preto, že by som mal pocit, že ju prekonám. A späť k otázke. Adela je fenomén, na ktorý tá spoločnosť nebola pripravená. V čase, keď sa dostala do televízie, už bola v rádiu úplne, bolo to jasné. Čiže najmenej to prekvapilo práve ľudí z fanrádia a poslucháčov fanrádia, že zrazu s Picom boli superstar, že čo to má znamenať a všetky tie veci. Lebo ja si takto Adelu pamätám a fixujem z rádia, ako robila tie telky. Tam zmeny nie sú žiadne. Jedine v šatách a v účesoch. Ale vždy je to tá Adela. Čiže mňa to neprekvapovalo. Skôr je to o tom, že sa objavovala v prostredí, ktoré malo nových divákov a ten počet z toho celého z nej urobil ikonu a môžeme sa baviť o tom, v ktorom čase to bolo a hlavne, kto v tom čase moderoval a prečo to bolo iné. Lebo asi už mali dosť tých, čo boli dovtedy a potrebovali zmenu. Nehovorím, že zlé, lebo to, či si ma pozrú alebo zapnú v rádiu, je o preladení a prepnutí. Čiže tam to je celé. Ale ten spôsob, ktorý priniesla tou DNA fanrádia, bol iný ako v tom čase, ktokoľvek dostal priestor to takto robiť. Lebo vtedy boli všetci vyžehlení, dokonalí. Dovoľte, aby som privítal. Áno. A zrazu to bolo čosi iné. To, čo ste vy zažívali po revolúcii vo fanrádiu. To, čo vraví, čo kolegovia starší, ja som až potom neskôr sa ale je to ten moment, že existujú spôsoby, ako uviesť, ja neviem, dopravný servis a ty sa zamýšľaš, OK, tak 65 krát som to povedal takto a teraz 66 krát to poviem inak. Ako? Alebo zamýšľaš sa nad tým, že ako by sa na to pozrela Adela, jej optikou. Čiže a toto je vec, ktorú ona nadobudla vo fanrádiu. Ale to sa riadne ťaháte, keď to takto vnímaš, vlastne je to tvoja kolegyňa a ty sa zamyslíš nad tým, že ako by zareagovala ona na túto situáciu. Lebo je to iná optika už ako moja. Aha. Lebo moja môže byť, je to také, že jej optika by bola takáto, moja je takáto, riešenie potrebujem o 30 sekúnd, keď mi končí skladba. OK, dáme to takto. Ale nie preto, že sa hrám na Adelu, ale vyberám si možnosti. Ako to zahlásiť. A to je tá kreatíva. Že kreativita je moment, ktorý je produktívny. Ale to, no a počkaj, teraz si pomenoval vec, ktorú dokáže tak 1 z 1000 pozrieť sa na vec Adelinými očami. Ty to môžeš poradiť iným, ale toto dokáže veľmi málo ľudí. Ale ja sa nepozerám. Už len ten pocit, že sa zamyslím nad iným možným riešením, neznamená, že ja mám optiku Adelinu. To je len, že ako asi. A jedno zo 100 by som sa možno trafil, že asi by to tak išlo. Ale je to len proces k dosiahnutiu ideálneho riešenia, k tomu vstupu, ktorý chceš povedať, alebo k tomu moderovaniu. Neviem to vysvetliť. Ako... je to samotný proces. Je to samotný proces. Čiže už len to, že sa zamýšľaš, že to ideš zahlásiť inak, tak je ten proces, ktorý ťa obohacuje, že v konečnom efekte, keď už ideš na ten mikrofón, tak to je iné, ako by to bolo
Dovoľte, aby som vás privítal pri príležitosti Dňa matiek a poďakoval všetkým matkám sveta. A teraz, ako môžem začať takýto program? Keďže človek ešte si sadá, dáva si čipsy a nepočúva ma k telke a chce to vidieť, tak začnem asi tým, že dnes večer budete počuť veľa podstatných vecí a tú nepodstatnú ste práve premeškali, lebo ešte asi prichádzate k telke. Začneme teda už za malý okamih. Téma je jednoduchá, je to matka. A je to iný prístup a keď sa nad tým zamyslíš pred tým vstupom, tak ten proces kreativity ja volám Adelina optika. Ja nehovorím, že ona by to tak povedala, ale dívať sa out of the box na seba. Úplne na seba, že keby som bol divák, čo očakávam, že ako začne program k Dňu matiek. A nezačať tak. A nezačať tak. A to sú veci, ktoré určite vieš, že nezačneš tak, že ja osobne, vlastne a všetky tieto veci, že jednoducho vieš z rádia, že čakáš nadýchnutý a povieš veci, ktoré chceš a tak, aby to bolo pre toho diváka. Čiže ja sa zamyslím, že čo ten vlastne divák očakáva, čo by som ja očakával, keby sa mi prihováral niekto. Lebo existujú talk show, v ktorých moderátor hovorí, no čo by som sa ťa ešte spýtal. Neviem, či to je šťastné. Aha. Ale nehodnotím to, len ja som ten, ktorému sa to nepáči. Nenávidím a nemám rád, keď niekto dostane ocenenie, je nominovaný a on povie, ja som to nečakala. Nerob to. Nespievaj, nehraj, nechoď na ocenenia, keď nečakáš to. Každý to čaká a už len z úcty k divákovi, ktorý ti dal hlas napríklad v ankete, tak si niečo priprav. To, že povieš, som to nečakala, nie je autenticita. To je celé. Takže odporúčaš byť pripravený na každú situáciu, kde sa prihováraš ľuďom. Vieš čo, keď budeš zaspávať, tak a máš najbližší event nejaký, tak si len predstavuj, že ako to povieš. Druhú verziu si daj, že sa sám seba počúvaš, to je to out of the box na námestí alebo na Masarykovom dvore, že ako by to asi znelo tým ľuďom. A teraz musíš ísť, ktorí prišli, ktorí vlastne nepotrebujú počuť, ako ty moderuješ, ale čo vieš urobiť pre ich dcéru a syna, ktorí majú možno svadbu, alebo pre klienta, dobre, ktorý... Počkaj, a toto v 46 rokoch, po 25 rokoch moderovania, ideš robiť Deň brindze na Masarykov dvor, stále to robíš? Áno. Sú dve veci. Ja som tu bol po roku, nemôžem sa opakovať. To je, že... Ale tam prichádzajú momenty, ktoré sa tam dejú. Prichádzam sem a teším sa na to. To znamená, že ja deň predtým sa štelujem na to, čo idem robiť, očakávam. Ak bude pršať, bude prúser, ale budem mať zážitok, že sme všetci zmokli. OK. Bude slnečno, bude to zábava. Bude málo ľudí, bude veľa ľudí, nebude to mať úspech, ale zase boli nastavené veci, že som vedel, že to bude v poriadku. Že tých ľudí bude mega. Normálne ďakujem, som vďačný za takýchto ľudí, lebo niekedy som to nevedel vysvetliť, ešte keď som robil v BBFM rádiu, pochválili ma za rozhovor a ja som nejako nevedel vysvetliť, že ale ja som bol pripravený aj na ďalšie 4 možnosti, kam sa môže ten rozhovor uberať. Pri príprave na ten rozhovor som rozmýšľal, bude chcieť ísť tam. No áno, jedna z tých ciest bola zrealizovaná, ale keby to boli ďalšie 3 karty, aj na ne som pripravený. No tak je to príprava. No, takže OK. A príprava je niekedy aj to, že si napíšeš veci, alebo si ich premietaš, že ako by mohli byť, alebo je to skúsenosťou, že si už také, čo si zažil. Že vedľa teba sedí, ja neviem, Zdena Studenková, ktorá prišla do Markízy, do Telerána, ale prišla ráno, keď v noci jej zomrel pes a bola úplne hotová z toho, jej miláčik. Ale ona prišla odprezentovať knihu, lebo je profesionálka a napriek tomu prišla. A držala sa 2 vstupy pre tých divákov, ktorým sľúbila, že príde tú knihu odprezentovať. Čiže toto sú také momenty, že sa učím od takýchto ľudí. A potom sa stretneš s tým, že ty tu máš super tému, čo povieš. Hej, povedz vtip. Si pekný. Ďakujem. A ja ďakujem. Ako ten cieľ, ktorý mám v tom podcaste, je presne toto odovzdať všetkým tým, ktorí si povedia, že wow, ako to robí.
A myslím si, že si bol veľmi otvorený, úprimný v tom všetkom, ako ty pristupuješ ku svojej práci a nielen mne, ale aj mnohým ďalším si vzorom a si inšpiráciou. Ďakujem veľmi pekne. Musím povedať, že je ešte jeden taký moment motivácie, ktorý je, že človek mi povie, že nepočúvam, nepozerám, baví ma na tom, že z akej riti si a kam si sa dostal. Ale je to taká nadsázka a pre nich je toto motivujúce a nemusí to byť moderovanie. A to je len o tom, že stretávaš správnych ľudí a si pripravený na situáciu a neznamená, že je koniec, ale nesmieš sa tlačiť, že ťa vyhodia oknom, vráti sa späť. Zostať to áno, ale byť tak trošku spamätaný. A ak je niečo z tohto nášho rozhovoru, čo inšpirovalo niekoho iného, sa teším, pretože ma to naučil Jano Ďurovčík, ktorý mi povedal, inšpirácia je všade. Pýtal som sa ho najviac klišé otázku. Janko, odkiaľ berieš inšpiráciu pre svoju umeleckú tvorbu? A Janko povedal, Míňu, inšpirácia je všade. V tomto rozhovore, keď ideš autom, keď si všimáš veci, ktoré sú v prírode, keď si všimáš ľudí v obchode, keď pozeráš film, keď čítaš knihu, inšpirácia je všade. Takže len sa inšpirujte a budujte si svoje vlastné ciele a cesty. Hauk. Hosťom 12. epizódy Reči s Petrom Magurským bol Milan junior Zimnikoval. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Ja ďakujem, ahoj. Ahoj, čau.